Nazdar, nazdar. Dneska sa pokúsime pohrať trošku s kalkulačkou znova Casio FX 350 CEX, ktorá nie je moja, ale práve dostal som za úlohu trošku ju naštudovať. Takže nejaké možno výpočty tu už boli robené, takže sa pokúsime kalkulačku vymazať. Takže stlačil som OPT, tu je niekde jednička, promienna 1, vymazať pamäť, hej, znova som stlačil jedničku, vymazať pamäť sa pýta, rovná sa je áno, tak stlačam rovná sa a vymazal som všetky tie údaje. Ja tu mám vlastne tabuľku s jednou premenou, skúsim ešte raz zapnúť tú štatistiku cez mode, dvojka je štatistika. A teraz keď chcem robiť korelačný koeficient, budeme rátať dnes, alebo koeficient korelácie, tak to je vlastne závislosť medzi dvoma premennými. Takže ja si už nebudem vyberať jedničku, ale skúsim tú dvojku. Tam je lineárna nejaká väzba, lineárna funkcia y rovná sa a plus bx. A teda ja si vyberám závislosť medzi dvoma premennými. Dávam dvojku a tým pádom sa mi objavili dva stĺpce a dokonca aj tretí stĺpec s početnosťou. Tak najprv budem používať hodnoty z tabuľky, z Excelu, ktoré mám tu pripravené. Budeme sa snažiť vyrátať koeficient korelácie, mal by nám výjsť 0,43. Podľa Excelu mali by sme dostať aj nejaké hodnoty štatistického znaku X a štatistického znaku Y. Napríklad smerodajná odchýlka pre X bude 0,74. Pod tými štatistickými znakmi si máme predstaviť napríklad pod hodnotami X známku z matematiky a pod hodnotami Y známku z fyziky, ktoré budem zisťovať u 6 žiakov. Budem zisťovať, aká je závislosť medzi známkou z matematiky a známkou z fyziky. Keď mi vyjde koeficient korelácie blízky jedničke, napríklad 0,9, tak poviem, že medzi známkami z matematiky a z fyziky je veľmi silná väzba, alebo tie hodnoty sa budú blížiť k nejakej lineárnej funkcii, k nejakej priamke. To znamená, keď žiak má známku 3 z matematiky, tak nejak tak približne by mal mať aj známku z fyziky. Tak toto väčšinou býva, že žiak je v tých prírodovedných predmetoch približne na tej istej úrovni. Mne vyšiel koeficient korelácie 0,43, to znamená, mne vyšla, že je tam taká mierna väzba, skôr slabá väzba medzi známkami z matematiky aj z fyziky, aj keď na prvý pohľad to nevyzerá, ale pri tých málo hodnotách, napríklad pri tých 6, už taká dvojica v predposlednom riadku 3,1 už tú koreláciu dosť zmenila. Keby som v Exceli tu zmenil napríklad koreláciu na teda hodnotu znaku Y na 3, tak by sa stalo to, že ten koeficient korelácie by dosť stúpol na 0,86. Si všimnite, na 0,86. Už by tam bola silná väzba, ale tá jedna hodnota dosť tú koreláciu znížila. Ako sa k týmto hodnotám dostať na kalkulačke? Teda máme zapnutú tú funkciu s dvoma premenými, ja to ešte raz opakujem. Dám tu rovná sa, dám tu mode, teda išiel som na štatistiku, štatistika 2 a vybral som si nie jedničku, ale dvojka. Tak teraz už zadáme tie hodnoty do kalkulačky, tak ešte raz mode, vyberám si dvojku štatistiku,
vyberám si znova dvojku, lebo budem používať dve premene XY, takže vyberám si dvojku. Do stĺpčeka X zadávam hodnoty štatistického znaku X, teda postupne 3 rovná sa 3 rovná sa 2 rovná sa 2 rovná sa 3 rovná sa 1 rovná sa. Vyplnil som prvý stĺpec. Prepínam sa so šípkou doprava a zadám hodnoty štatistického znaku Y, teda napríklad známky z fyziky. Tam zadávam 3 rovná sa 2 rovná sa 2 rovná sa 2 rovná sa 1 rovná sa 1 rovná sa. Teraz pomocou AC to zruším túto tabuľku, ale hodnoty tam zostali. Idem výpočty vyvolať, takže pomocou OPTN sú tu výpočty dvoch premenných. Stlačím dvojku a tu vidím hodnoty tých vlastne štatistických znakov X. Keď teraz porovnáme v žltom poličku priemer X a na kalkulačke X prúhom, tak mám 2,33 je priemer spolu, suma X je 14 a smerodajná odchýlka je sigma X 0,74536. Takže to sedí. Keď som chcel hodnoty znaku Y, tak by som sa posunul tu na kalkulačke so šípkou nižšie a tu si všimnite v tom, kde je to Y, tak sa musím vrátiť. Ešte raz, hľadajme priemer Y, takže a tam je v treťom riadku Y s pruhom je 1,833. Potom tam mám spolu, že je 11, to je tá suma Y na kalkulačke v štvrtom riadku a smerodajná odchýlka je, posunul som sa do šípkou nižšie, sigma Y 0,6871. To je to, čo tu mám v zelenom políčku. Takže tá sigma Y je smerodajná odchýlka. Nie SY, ale sigma Y. Lebo tu mám hodnoty vypočítané v Exceli pomocou funkcií a tu mám funkciu STDEVP, čo je smerodajná odchýlka. Hej. Tu mám napríklad priemer average pre zelenú hodnotu z tejto oblasti od 3 po 1. A tu som počítal korelačný koeficient 0,43. Ako na kalkulačke zobrazím ten koeficient korelácie? Medzi týmito hodnotami sme ho nenašli, takže to zruším a dám ešte raz OPTN a tam je trojka výpočet regrese. Tak to bude ten korelačný koeficient, tu stlačím trojku a tu je R-ko, výpočet koeficientu korelácie alebo regresie 0,433, čo je aj tu v Exceli. Takže takto sme vypočítali koeficient korelácie. Vieme v Exceli znázorniť tu ešte graficky tú koreláciu, dávam vložiť graf závislosti, tento, ale musím samozrejme označiť oblasti. Takže tieto oblasti, tieto dva stĺpce označím. Oblasť v stĺpci B a v stĺpci C dávam vložiť závislosti a tu mám nejakú tabuľku, nejaký graf a v tomto grafe sa zvykne ešte tu určiť tzv. Trendová čiara, tu skúsme, plus, no kde si, to naľavo sa to otvorilo, trendová spojnica. Teraz vidíme, že tie hodnoty, tie guličky sú blízko tejto priamky. No ani nie, niektoré body dosť utekajú, preto vidím, že tá korelácia je slabá.
je tam slabá alebo taká stredná mierna závislosť medzi týmito dvoma hodnotami x, y, lebo aj tie body vidíme, že neležia na tej priamke, nie je tam tá lineárna väzba. Tu tieto hodnoty nejak dosť utekajú od tejto priamky. Ešte tu, kde je trendová spojnica, sa dá znázorniť tá rovnica. Dal som ďalšie možnosti a celkom dole je zobraziť rovnicu na grafe. Keď odstránim to okno, tak tu uvidíte 0,4 plus 0,9. Y rovná sa 0,4x plus 0,9. To je priamka, ku ktorej by sa tie hodnoty mali blížiť v prípade, že by išlo o silnú väzbu. Ten koeficient 0,4 trošku koresponduje s touto hodnotou. Ešte keby sme skúsili zmeniť tieto hodnoty na úplnú takú silnú väzbu, že známky by z fyziky mal ten žiak také isté jak z matiky, tu by som zmenil na trojku, tu zostali dvojky, sledujte graf, tu by som zmenil tiež 3, už sa tie body tak vlastne dostali všetky na tú priamku, koeficient korelácie je 1 a je tu silná závislosť, priam 100%, lebo všetky tie hodnoty ležia na jednej priamke. Tak, asi toľko v rýchlosti o koeficientu korelácie, trendovej čiare a využívaní kalkulačky a Excelu. Ďakujem za pozornosť.